Najväčšou plodinou, ktorá rastie na našich poliach a záhradkách, je tekvica. V porovnaní s americkými odrodami, ktoré vážia až 400 kg, sú tie slovenské o čosi menšie. Odniesť ich zo záhrady do kuchyne môže byť problém riešiteľný iba s pomocou susedov. Tekvici sa mimoriadne darilo aj na Spiši. A to až tak, že z nej stavajú snehuliakov. Potom krasavec to bude týždeň, dva. Oči zo sliviek, čiapka zo slnečnice a paprikový nos – to sú módne doplnky prvého tekvicového snehuliaka na Spiši. Záhradnú tvorivosť prejavil Anton Lesičko zo Spišského Štvrtka. Jeho dvojmetrový tekvičiak bude pútať pozornosť už len niekoľko dní. Potom to dávam do školy pre deti, aby aj deti sa zahrali s tým, že si môžu vyrezávať. Menej tvorivý, ale ešte úspešnejší pestovateľ tekvice je Emil Šmelko z Tepličky. Jeho tekvice poznajú mnohí spišiaci. Celé sa to začalo tak, že kamarát poprosil pána Šmelka, či by mu nedal jednu tekvicu, pretože s manželkou dostali chuť na tekvicový prívarok. Pán Šmelko povedal, že pokojne, stačí, keď príde s autom a pristaví ho pri poli. Kamarát najprv nechápal. Pochopil, až keď uvidel tekvice, ktoré pán Šmelko vypestoval. Keby ste už chceli, tak si už zoberte, bo už začali delenie nám hodiť na ne. Takáto ponuka sa ľahko hovorí, ale ťažko realizuje. Táto minimálne 50-kilová tekvica poputuje do materskej škôlky, kde kuchárky varia aj pre dôchodcov. Pri troche snahy by sa z nej aspoň polovičná porcia ušla každému z 1000 obyvateľov tejto spišskej obce. Z Tepličky aj z Tekvičky Marek Baláš, televízia Markíza.